Je streda 27. november, pripravené sú aktuálne správy zo Staropazovskej obce aj zo Srbska. Poslanci shromaždenia Srbska dnes schválili rozpočet na rok 2025, pričom príjmy do štátnej kasy v budúcom roku budú približne vo výške 2346,2 miliárd dinárov a výdavky okolo 2660,2 miliard dinárov. Za schválenie tohto rozpočtu hlasovalo 144 poslancov, proti boli traja a jeden sa zdržal, no opozícia na hlasovaní prítomná nebola. Ako vyhlásil minister financií Siniša Mali, rozpočet je aj sociálne zodpovedný, aj rozvojový, zabezpečí pokračovanie rastu Srbska prostredníctvom veľkých investícií. Predpokladané tempo hospodárskeho rastu na rok 2025 je 4,2 hrubého domáceho produktu a rozpočtový deficit dosiahne 3 HDP. Tento rozpočet počíta aj s financiami na zvýšenie platov vo verejnom sektore o 8 osvetovým pracovníkom o 11 dôchodky budú vyššie o 10,9 a to už od decembra tohto roku. Na najväčšie investície je vyčlenených vyše 762 miliard dinárov, ktoré by mali byť využité na výstavbu diálnic, železničných rýchlotratí, domov zdravia, škôl a nemocníc. Predseda vlády Miloš Vúčevič vyhlásil, že do 15 dní predloží Národnému shromaždeniu mená nových ministrov výstavby, dopravy a infraštruktúry a vnútorného a zahraničného obchodu, vzhľadom na to, že doterajšie ministri Goran Vesič a Tomislav Momirovič podali demisie. Dovtedy budú dočasne zodpovednými za vedenie týchto ministerstiev Darko Glišič a Adriana Mesarovičová. Novou komisárkou Európskej únie za rozšírenie sa stala Marta Kosová zo Slovenska, ktorá dnes vyhlásila, že existujú reálne šance, aby niekoľko krajín počas budúcich rokov uzatvorilo dohody o pristúpení k Európskej únii a jednou z tých krajín môže byť aj Srbsko. V Štrásburgu na túto tému prebiehala tlačová konferencia v srbskom jazyku a nová komisárka povedala aj to, že svoju úlohu vidí v tom, aby pomohla nielen Srbsku, ale aj ďalším kandidátským krajinám, aby boli pri pripravené na členstvo v Únii. 4. decembra sa chystá na stretnutie šéfov krajín Západného Balkánu, kde budú o tejto téme hovoriť podrobnejšie. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove pri kontrole auta značky Peugeot pod sedadlom spolujazca našli 205 gramov suchej byliny, ide pravdepodobne o marihuanu. Po vyšetrení, o akú látku presne ide, bude na 23-ročného spolujazca podané trestné oznámenie na vyššiu verejnú prokuratúru v Sriemskej Mitrovici kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a predaja omamných látok. Predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinovič obišiel práce na rekonštrukcii ciest v Podunajsku. Práce sa pomaly končia, hotové by mali byť do nového roka a predseda vyjadril spokojnosť. Aktuálne sa mechanizácia nachádza na ceste v časti, ktorá bude spájať Nové Bánovce a Krčadín. Hodnota týchto prác je miliardu a sto miliónov dinárov. Ako povedal predseda Radinovič, v Bánovciach Dunaj je veľká frekvencia vozidiel, preto občanom veľmi uľahčí život vybudovanie obchádzkovej trasy, ktorá povedie na diaľnicu pri novej pazove. V pláne je aj výstavba obchádzkovej trasy okolo starých bánoviec. Investovanie do budovania cestnej infraštruktúry ostáva jedným z prioritných cieľov lokálnej samozprávy. Na prvom mieste je bezpečnosť v doprave a spájanie všetkých častí staropazovskej obce novými cestami. Rodina je základ spoločnosti, základ, ktorý formuje osobnosť človeka, jeho hodnoty a správanie. Rodina vychováva človeka a od toho závisí naša budúcnosť. Rodina zohráva kľúčovú úlohu v každej spoločnosti a dôležité je tu zodpovedné rodičovstvo. Aj o týchto témach sa hovorilo na dnešnej prednáške, ktorá sa konala v priestoroch Bielej budovy v organizácii Strediska sociálnej práce, kde boli predstavené výsledky projektu Sila rodiny. Koordinátorka projektu Danica Radakovičová-Serdarová predstavila Výsledky výskumu a aktivity, ktoré boli obsahom projektu. Prihovoril sa aj herec Nebojša Dugalič, ktorý je aj tvárou tohto projektu a je otcom piatich detí. Predstavil krátky dokumentárny film, v ktorom si zahral aj on. O zodpovednom rodičovstve hovorila Maja Milkovičová z Pokrajinského ústavu pre sociálnu ochranu a celkové výsledky predostrela doktorka Marina Kovačevičová Lepojevičová z Inštitútu pre pedagogický výskum. Projekt bol financovaný zo strany obce Stará Pazova a jeho cieľom bolo posilniť rodiny, prezentovať rodinné hodnoty a služby manželskej a rodinnej poradne. Pozvánka na divadelné predstavenie, ktoré má humanitárny charakter. Organizátorom je Rotary klub Stará Pazova. Hrať sa bude zajtra. Predstavenie Branislava Nušiča ožaloštená porodica v prevedení hercov z Indie. Ako povedal predseda Rotary klubu Oliver Todd, začiatok je zajtra o 20. hodine vstupné 800 dinárov. A výťažok zo vstupeniek bude presmerovaný do Domu zdravia Stará Pazova na gynekologické oddelenie. Dávame vám do pozornosti zaujímavú promóciu knihy, ktorá sa bude konať v piatok v predsále divadla o 18. hodine. Kniha sa volá Kada by zväzda pála sa neba a zaujímavosťou je, že ide o debut 14-ročnej Márie Grbičovej, ktorá je prváčkou na gymnáziu v Starej Pazove. Už na základnej škole hrdinu Janka Čmelíka písala do školského časopisu a za podporu a motiváciu môže ďakovať profesorke slovenského jazyka a literatúry Jarmilke Dolinajovej a profesorovi srbského jazyka sa Vovi Ďurdevičovi. Že je všestraná a šikovná svedčia aj mnohé úspechy. V súťaži slovenských školských časopisov pro slávy sa získala prvé aj druhé miesto. Oceňovaná bola na speváckej súťaži Mini Teenie Fest, kde v jednom roku získala aj prvenstvo. Hrá na gitare, hrá volejbal a skúsenosti má aj s herectvom. Pozývame vás na promóciu jej zbierky básni Kadaby zväzda Pala Saneba, ktorá bude v predsále divadla v piatok o 18.00. hodine. Kvôli elektromontážnym prácam zajtra 28. novembra v čase od 9. do 13.00 hodiny nebudú mať elektrickú energiu užívateľia v Starej Pazove. Ide o ulice Dositejeva, Miloša Crňansko, Šafárikova od začiatku po ulicu Janka Čmelíka. Smedereve sa počas víkendu konal 10. medzinárodný turnaj Walter Cup, na ktorom sa zúčastnili mladší strelci. Turnaj trval 3 dní, súťažilo tu spolu 320 strelcov z 12 krajín a medzi nimi bola aj staropazovčanka Sofia Adamovičová zo streleckého spolku Jednota. Nastrieľala 625,9 kruhov, čo je jej osobný rekord a získala zlato v kategórii U16. Adamovičová bola v roku 2023 zo strany Streleckého zväzu Vojvodiny vyhlásená za najlepšiu kadetku a mladú juniorku v Lani získala striebro na majstrovstvách Srbska pre kadetov a mladých juniorov. Získala aj bronz vo finále Pohára Srbska v kategórii mladých juniorov a s kolegami ako skupina získali zlato na majstrovstvách republiky. Aký bude štvrtok v Starej Pazove? polooblačnosť teplotami vyššie nad nulou od 6 po 10 stupňov. V noci na piatok by malo poriadne pršať. A čo sa týka zajtrajška, vietor bude slabší s premenlivým smerom. Kmenina môžeme blahoželať dnes Nestorovi a Noe, zajtra Milanovi a Henriete všetko najlepšie. A dnešné správy už končia. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.